Je to také, trapíme sa, ako bolo to. Myslím si, že mali sme šance, mali sme aj pod tlakom. Škoda, keď sme dali nejaký gól, bolo by to určite lepšie, takže ťažko sa hodnotí taký zápas. Neviem, keby bol tam jeden gól, dva navyše, keby nepadol aspoň ten gól, tak by bolo lepšie, no ale taký je šport, okej. Okay. Nedáš, dostaneš. Mohli sme aj my dať jeden gól a mohlo to byť iné, no nedali sme góla, takže to je trapené ďalej. Ale ja si myslím, že to príde časom, takže